V sobotu 7. novembra sa v holíckej reštaurácii Na špici už po tretíkrát stretli vyznávači a milovníci Mariášu. Tohtoročný turnaj o pohár primátora mesta Holíč zorganizoval záhorácky Mariášový klub. Spolu s organizátormi prišiel účastníkov pozdraviť a hráčom zaželať radosť hry aj primátor Zdenko Čambal. Na podujatie, ktoré sa v Holíči stáva už tradičným, zavítalo rekordných 69 hráčov. Tí najvzdialenejší prišli zo Šale či Dubnice nad Váhom. Organizátori privítali na turnaji aj trojicu zahraničných hráčov z Břeclavy, vrátane jedinej ženskej účastníčky. Jana Joženová sa medzi tvrdou konkurenciou mužských súperov nestratila a potvrdila, že Mariáš nie je zďaleka iba chlapskou záležitosťou. Česť Holíčanov opäť hájil Jozef Heteš, ktorý sa zároveň ujal úlohy hostiteľa i organizátora. Za hracie stoly zasadli aj dvaja ďalší domáci hráči, Jan Bojanovský a Jan Sloboda. Takmer 7-hodinový turnaj dokonale preveril hráčske kvality i skúsenosti súťažiacich. O víťazovi rozhodol získaný počet bodov. Pohár primátora mesta Holíč za celkové prvenstvo a 23 bodov si odniesol František Šuška z Dubnice. Z rúk poslankyne Národnej rady Viery Kučerovej si poháre prevzali aj súťažiaci na ďalších dvoch priečkách. Jozef Pavelka z Chropova, ktorý obsadil druhé, a Miroslav Tóth z Vinohradov nad Váhom za celkové tretie miesto. Z holíckych hráčov sa najviac darilo Jozefovi Hetešovi. Oproti minulému roku sa zlepšil o 24 priečok a skončil na peknom 8. mieste. Jan Bojanovský obsadil 29. priečku, Jan Sloboda bol 57. Jana Joženová ako jediná ženská hráčka absolvovala svoju premiéru na tomto turnaji na konečnej 54. pozícii.